A som povedal, to sa meké pre mňa na Vianoce. Kurva, už aj tie zožrali. Nič, ani 400 kur, nič nekúpim, nič, všetko prejebem. Boha, ešte aj tie peperunky meké zožrali. A to mi starý dal na Vianoce pre mňa, že sa to meké. A kurva, to sa nebála otvoriť. A Henžo mi to dal na sviatky, to sa meké dvojročné peperunky. Meké, pozri, to ti zožrali. A jebe ja vášho Boha vyjeba. No teda, toto čo je za kurvu skurven. A povedal som jej, to mi Henžo dal na sviatky, že to sa meké peperonky. Kurva, ti zožrala tá kurva vyjebaná. A jebe ja tvoju kurvu špinavú cigánsku najebanú. No tak ja tu už nemám čo ani robiť. To ti z papule ti zožerú všetko. A povedal som jej to, ja si na sviatky to mi dal Henžo peperonky. Meké, to sa dvojročné. Pozri sa, tá pažravá piča ich zožrala zase. Jebenia vášho Boha. Ani 400 korún, ani... No čo ste vy ju za bandu vyjebanú, skurvenú, čo s hintým robí? No to není možné toto. Ešte aj tie peperonky mi zožrali. No teda, toto je banda vyjebaná, tuto v tomto dome. Žraloci skurvení vyjebaní. A to Henžo má dvojročné peperonky, za to mi dal, že sa meké. Pozri, už ti ich zožrali. A kedy to žrali? Potajme, keď to ja nie je doma. Toto, čo je za zákernú, čo nedopraje druhému ani kokot. A som povedal, to sa pre mňa peperonky, meké, dvojročné. Pozri, a ti to neexistuje. Ja ti dám 400 korún, ty kurva, ty špina. Boha, ešte aj tie moje peperonky ti zožral. No to je kurva vyjebaná. A to boli dvojročné a meké, Henžo mi povedal, že akurát pre mňa. Pozri, aj ti zožrala. No to je špina. Aj s hintým kokot. Ja ti poviem, kokot vyjebaný! Žraloci vyjebaní! Celý byt zožerú! Teda, toto je banda vyjebaná. Kurva, čo som ja im pozaváral, pohárov. A ešte ti aj to zožerú, čo mi volá kto dá. Aj to ti zožrali. Ešte aj to ti zožrali. 80 pohárov som im pozaváral, zaváraním. A ja dostanem, aj ten ti zožerú. To mi zožerala. No ale že hintu peperonku mi zožerala. No teda, to je uhánska kurva vie. A to mi Henžo dal, že prem to je dvojročná meká peperonka. Pozri, aj tu zožerala. No dobre. Odo mňa nedostane ani korunu, ani šunku nekúpim, ani kokot. Nič. Ja poviem Henžovi, a hotovo.